to bude trvať chvíľku, ale nevadí. No, ja by som vás chcel pozdraviť u tohto ďalšieho videa. A práve ideme kúpiť na Solinky takú jednu voňavku, ktorú máme tuto. A strašne dobre vonia. Tuto je panáčik a koliesko. Tu je Molacino, šoferuje. A počúvame Radio Express. Ak niekto počúva tiež Radio Express, dajte like a koment. A inak, čo sme sa dlho nevideli, čo som nechodil s tatinom a mal som... A nemohol som chodiť stále s mojím otcom a nemohol som natáčať. Tak zatiaľ teraz natáčam, pretože začal až teraz, ale som aj natáčal, keď sme boli ešte na kladnom aute, keď sme ešte pracovali. A teraz práve ideme tu kúpiť. Ja sa ozvem za chvíľku, ale to až keď prídeme domov. Doma sa vám nebudem ozývať, až keď zajtra zase pôjdem a naučím sa doma. A zajtra, keď pôjdem, tak vám... Na si kúkaš to. Prestaň ho to. Hovori to vdá. Kúkaš. Ty sa ti tam... Ticho, buď. Gulky ti tam vyšli. Prestaň, buď ticho. Lukáš. Prestaň, lebo to video potom musím vyvázať. Máš gulky zavesené. Nepočúvajte toto, čo môj oco hovorí, lebo to je fakt neslušné. Lukáš, máš tam gulky na... Toto si radšej stíšte, to čo môj tatino vravel. Lukáš, díva sa tam pindikne, tam máš pindik s vajkami. Všetko si stíšte, to čo tam bude hento vulgárne, lebo to je neslušné. A chcel by som vám povedať... Že mi tu vysí pindik. Prestaň! To si tiež dáte za minimum. Lukáš, tam máš vajka. A potom by som vám chcel povedať... Že sme dosiahli 20 odoberateľov a fakt vám ďakujem za tých 20 odoberateľov. Vážim si to, milujem to, že natáčam. Ale prosím vás, ľudia, ja by som chcel od vás, aby ste mi dali čo najviac odoberateľov, aby som získal YouTube button, silver, golden a aj tie ostatné, čo sú, lebo to strašne potrebujem a milujem to. Lebo som to videl od všetkých youtuberov, že majú tie YouTube buttony. A ešte by som vám chcel povedať, že... Prestaň! Prestaň to... Správaj sa normálne. Toto si radšej stíšte, lebo... A dávaj... A aby vás mama nepočula. Hlavne, keď mama bude z vaša spať... Lebo gulky mi spadli. Prestaň! Keď moja mama bude spať... Keď vaša bude spať mama... Gulky sa ti guľajú dole kopcu. Tak si to potom môžete pozrieť. Nemusíte si to stišovať, ale až keď... Vaša mama bude spať. Potom si to môžete pozerať. Keď vaša mama niekam odíde alebo bude spať. Čo to je gulky? No dobre, už čo natáčam 4... Už mám iba 4 minúty. Natáčam už a to je veľmi moc pre mňa, lebo ja nemôžem natáčať asi hodinu. Ja iba môžem 5 alebo 4 minúty. A ešte by som vám chcel povedať, že dávajte lajky, odbery, komentáre a ešte keby sme dosiahli tých 1000 odoberateľov,
1 000 alebo 10 000. Pretože ja potrebujem presne tých 10 000 a 1 milión. Aby som dostal YouTube button a mohol by som si ho dať do detskej izby. Zavesiť ho tam. Pretože ja to fakt potrebujem od vás. Začínal som natáčať od roku 2023, čo som začínal natáčať. Keď som chodíval s tatinom, v tom roku prvé video vyšlo. Vyšiel prvý short, čo som vydal. Prvé video z roku 2023. Toto je rok 2024. Vítam vás v tomto roku. A ešte by som vám chcel povedať, že predtým, keď to ukončím, prosím vás, dajte tam tie odbery, nahádzajte ich tam, pretože ja strašne potrebujem tie odbery a lajky. Hlavne, aby som mal odoberateľov nejakých. Prosím vás, pekne vás prosím, aby ste mi dali odoberateľov. Aby ste mi dali odber a like. Keď bude na tomto videu 20 200 odoberateľov, tak natočím pokračovanie a hlavne môžete sa musieť správať slušne. Takže dobre, ideme nakupovať, ideme kúpiť tú voňavku. Takže čau.